Ona potrebovala prácu opatera postihnutého. Pre vás ideálne. Aby pomohla svojej rodine. Nikdy som to nerobila, ale naučím sa to. Môžete začať okamžite. Áno. On v jedinom okamihu. Nathan vám vysvetlí Willov režim a jeho vybavenie. Nemusíš hovoriť za mňa, mozog mi neochrnul. Prišiel o všetko. Na čo to som? Aby si ho rozveselila. Nechce sa mi veriť, že mu chceš pomôcť ukončiť jeho život. Je to jeho rozhodnutie a chce to tak. Ale spolu... Idem do práce, potom domov a je to. Ešte nudnejší život ako môj. Dostali príležitosť... Využiť čas, ktorý mu ostáva. Správ ho výnimočný. Zmeniť svoj osud. To ma podrž. Si v podstate jediná vec, kvôli ktorej chcem ráno vstať. Inšpirujúci romantický príbeh. Ľudí zmeniť nemôžeš. A čo mám robiť? Milovať ich. Predtým, ako som ťa spoznala, v sobotu o 20:35 na Jojke.